Ako mi pasívny príjem zmenil môj život? Ja sa priznám, že keď som prvýkrát akoby pocitil tú silu toho pasívneho príjmu, že pri prenajme prvej mojej nehnuteľnosti, kde som ja vlastne nič za mesiac nespravil a napriek tomu mi akoby to nájomné cinklo na účte, bol to pre mňa taký strašne akoby taký budíček alebo také pochopenie, taký aha moment, že aha, a keby som toho mal viacej, takýchto príjmov alebo takéhoto príjmu, veď ja by som možno v podstate vedel si nahradiť aj ten svoj aktívny príjem zo zamestnania a nemusel by som pritom nikam chodiť. A ten pasívny príjem, momentálne mne ten pasívny príjem pokrýva akoby väčšinu takých tých základných nákladov. Vôbec nebudem hovoriť, že môžem každý týždeň ísť na dovolenku alebo každý mesiac ísť na dovolenku do Dubaja, to určite nie. Ale pokrýva mi tie akoby základné životné výdavky a viem, že môžem sa venovať aj veciam, podnikaniu a tak ďalej, ktorý mi prinesie nejaký príjem možno za rok, možno za dva a možno aj nikdy. A to je akoby tou hlavnou silou toho pasívneho príjmu, že ono vám akoby dodáva odvahy. Mne dodal odvahu napríklad v korporáte, keď som to dosiahol, požiadať o to, že, a to bolo pre asi 6 rokmi, že ja chcem spracovať z domu a jednoducho nebudem chodiť sem do kancelárie a ak sa vám to nepáči, tak asi sa budeme musieť rozlúčiť. Takýto krok by som bez tej istoty toho pasívneho príjmu asi vtedy nespravil. A to isté, čo sa týka nejakého začatia podnikania, ja som vedel, že v podnikaní musíte s tým aj počítať, že prvého pol roka, možno rok, to je také, že boj o život, že skrátka bojujete a ten príjem není nejaký zázračne veľký, ale ak máte akoby tú istotu toho pokrytia tých základných nejakých vašich výdavkov a viete, že nemusíte zarábať tisíce na to, aby ste prežili, je to strašne oslobodzujúce a dodáva vám to obrovskú odvahu jednoducho skúšať veci, z ktorých možno nič nebude, čo sa týka príjmu, ale jednoducho máte v sebe nejaký akoby vnútorný pocit, že musím to spraviť preto, lebo chcem, teší ma to, vidím v tom príležitosť a tak ďalej. Toto je moje odporúčanie, ako vybudovať si nejaký čiastočný pasívny príjem a keď ho dosiahnete, potom jednoducho viete mať o mnoho viacej odvahy. Nezabudnite ma sledovať a budem vám sem dávať nejaké ďalšie videá na túto tému.